piatok 28. apríla sa vo Vysokej nad Kysucou uskutočnil 16. ročník večerného behu na Vrhnieku, ktorého usporiadateľmi boli občianske združenie Voľný čas, dobrovoľný hasičský zbor Vysoká nad Kysucou a obec Vysoká nad Kysucou. Behu sa zúčastnilo 32 pretekárov, medzi ktorými boli účastníci z Českej republiky aj Poľska. Kompletné výsledky nájdete na oficiálnej webovej stránke obce Vysoká nad Kysucou.